Stúpajú a s nimi aj chuť na ľadové osvieženie. Zmrzlinová sezóna naplno odštartovala. Avšak ani zmrzlinu zdražovanie neobyšlo. Niektorí predajcovia dvíhali ceny o desiatky percent. Pozreli sme sa na to, koľko aktuálne stojí kopček zmrzliny naprieč Slovenskom. Našli sme aj zmrzlináreň s bezkonkurenčnou cenou. Najprv si trocha zaspomínajme, toto sú zábery z nášho archívu, keď sme pred 15 rokmi mapovali ceny zmrzlín na Slovensku. Napríklad Banskobystričania za kopček zaplatia 30 centov. Inde sa dokonca dala kúpiť lacnejšie. V centre hlavného mesta sa vtedy predávala jedna porcia za 50 centov. Tieto časy sú už ale dávno preč. Sme v absolútnom centre Bratislavy, no a za zmrzlinu tu v rámci Slovenska zaplatíte asi najviac. Jedna naberačka remeselného talianskeho geláta tu stojí 2,50 €. Prémiová pistáciová dokonca 4. Porcia je ale väčšia ako klasický kopček. Všade predpokladám, že 30 ml, ale u nás je minimálne 100 ml ten jeden kopček. Zmrzlinári v centre Bratislavy ale nezdražovali, cena je rovnaká ako v lani. Nie je to veľa, 2,50 za zmrzku? Tak asi je, ale tak treba si niekedy dopriať. Je to dosť, ale za to nie. Nedá sa s tým nič robiť, takže no veru ja si už dávam jeden kopček miesto 3. V Trnave na námestí sú nedaleko seba hneď traja zmrzlinári. O zákazníkov núdzu nemajú, no aj oni musia reagovať na ceny surovín. V tejto zmrzlinárni stojí jedna porcia geláta, čo je asi ako dvojitá klasická zmrzlina, 2,10 €. Cenu oproti minulej sezóne dvihli o 10 centov a pravdepodobne ešte neskončili. Viacerí dodávateľia nám ceny dávajú až v marci, koncom marca, čiže my sme sa až v marci, apríli dozvedali o niektorých navýšeniach a cenami veľmi hýba aj cena kaká, čo všetci veľmi dobre vedia. Koľko dávok denne predáte? Denne okolo 400 zmrzlín. A čo hovoríte na to, že sa zvýšila cena zmrzliny? Tak je nám to trochu ľúto, ale tak leto je len raz. Nie je to možno tak často, je to pomene, ale naozaj si to vychutnám. Dala by som si určite aj tak, ale je fantastická. Tohtoročné ceny zmrzliny sme mapovali aj v Banskej Bystrici. Porciu na námestí ponúkajú za €30, oproti vlaňajšku zvyšovali o 30%. To hlavne kvôli energiám a rastu cien v podstate vstupného materiálu nejakého, či mlieko, či smotana, či cukor. Ani sa nečudujem, lebo všetko zdražie. €30 za zmrzlinu, za jeden kopček zmrzliny je podľa mňa fakt veľa. Ešte stále je to v porovnaní s Bratislavou o pomaly euro menej, takže v pohode. Naopak zmrzlinár na banskobystrickom sídlisku nezdražoval, nemohol si to dovoliť, zostal na cene € za kopček. Lebo ja nemám turistov, ale robím svojimi zákazníkmi len tu, čo je na sídlisku. Dnes sme si dali mango a ja mám figovú. Som veľmi spokojná a chodíme sem pravidelne. Zrejme najlacnejšiu zmrzlinu na Slovensku sme našli v košickej mestskej časti Šaca. Jeden takýto kopček vás vyjde 50 centov. Používame väčšinou domáce suroviny, málo čo nakupujeme zo zahraničia. Dávka je naša 30 ml. Ľuďom to takto chutí, takto im to akože vyhovuje, aj tá cena, aj tá dávka, takže ostávame pri tom. Za tú cenu super. Chutí, pravda, že najlepšia zmrzlina v meste, jednoznačne. Regionálne štáby a René Medzihradský, televízia Markíza.